Tak ako to vidíš, aké máš pocity? Týka umiestnenia a tak ďalej. Aké bolo tvoje prvé posúťažné jedlo? Kde ťa najbližšie uvidíme? Vitargo, nie. Popri tréningu. Už mám odkúkané celá odmerka aj 50 gramov. To je 50 gramov. No ešte si tam BCAčka do toho. Jednu odmerku, normálnu dávku. Pic. Toto je len pre ukážku arginín a citru a karnitín som si dal zhruba pol hodinu pred tréningom. A tu mám ešte po tréningu, potom si dám proteín, 70 gramov proteínu. To je moja suplementácia pri tréningu celá. Mám taká rozcvička. Počkaj, ešte necháme to hamba.
Ježiš, to je ťažké, ty kokot. Dobre, stačí. Au. Dobre. Tak, troška natiahnuť. To je dobré takto. Začíte to pičeľ. Pičo. Rozdrapy. Natlakovaný.
Tyš. Dobra. Kde ťa najbližšie uvidíme? Do 2 týždne, ani nie 2 týždne. A ďalší víkend Prahe. Evo z Prag. S tou Olympiou. Tak ako to vidíš, aké máš pocity? Týka umiestnenia a tak ďalej. Tak som spokojný, nie? Pravil som, že budem spokojný, keď budem top 10, alebo ešte lepšie, keď budem top 8. To sa mi splnilo, som top 7. Bola možnosť bojovať o väčšie miesta. Od 4. do 7. Vyšlo nakoniec z toho 7. Ako sa rozhodli rozhodcovia, s tým nič nenarobím. Na ďalšiu Olympiu to bude lepšie. Číslo 1 otázka. Aké bolo tvoje prvé posúťažné jedlo? Poháča neviem. Vieš čo, nič. Ja som po súťaži vypil asi 2 liter coli. Potom som si bol kúpiť polievky, vifonky, štíplavé a tak to bolo asi to bolo jedlo po súťaži. A vypil som asi 5 litrov mlieka. A ako hodnotíš svoju formu, svoju prezentáciu, vystúpenie na Olympii? Tak ja si myslím, že tam je zlepšenie od poslednej Olympie, teda od prvej Olympie. A formu hodnotím, ja si myslím, že som mal jednu z najlepších foriem tam, takže čo sa týka pripravenosti. Takže s tým som bol spokojný. Teraz cieľ na to Evols, chceš niečo zmeniť? No, chcel by som tam prísť o niečo väčší, plnší a samozrejme pri rovnakej kvalite. Čož vždy nie je možné, ale pokúsim sa o to. Po Evols máš nejaké plány? Bude to koniec sezóny? Áno, po Evols to bude určite koniec sezóny, plánujem oddych. Potrebujem nahrať zase nejakú motu. Do nôh, do chrbta, aj do rúk, všade. Takže áno, bude tam oddych a potom objemovka, možno že aj 2 objemovky, ak stihnem. Základ je, aby som sa kvalifikoval na ďalšiu Olympiu. To je cieľom, si vyhrať Evols. A keď nevyhrám, no tak budem rozmýšľať ďalej. Mal si tam možnosť aj sa rozprávať s niektorými ďalšími pretekármi alebo tak? No, čo ja viem, tak v backstage sme ani moc nekecali, to tam oddychuješ, sústredíš sa. A skôr, keď sme sa pri nás treku som sa stretol s Labradom, tak sme troška pár slov prehodili a
No tak, a nič extra. Aká bola Amerika? Mal si tam čas aj na nejaké atrakcie alebo zábavu? Nie, ja som nebehal, lebo tam bol každý deň som mal nejaký program. Ako som pricestoval, tak na ďalší som išiel cvičiť, urobiť si nejaké nákupy a v podstate už od útorka som začal pomaličky cukrovať, plniť. Takže to musí byť pri zdroji jedla, takže kde budeš behať. A vravím, už odtedy začal program, myslím, že v stredu alebo štvrtok už sme mali prezentáciu, meeting, sa mi zdá, že v stredu večer. V štvrtok sme mali meet and greet, o 12. neviem, som mal, sa mi zdá, že nástrek najprv. A tak aj piatok nástreky a nebolo času. A potom po súťaži som tam bol len jeden deň, nedeľu. V pondelok večer sme odchádzali, dá sa povedať, takže pondelok som nedeľu som mal voľnú, takže to bolo ráno fotenie, sme fotili prevoz a zbytok dňa som oddychoval a pondelok som bol ešte ráno cvičiť do obchodu a na letisko. Asi stačí, čo? Stačí. To najzákladnejšie sme asi povedali. Hej, jasne.